Čaute ľudia, dneska vás tu vítam u nového videa a zahráme si Minecraft. Už tretí diel. A dneska budem stavať budu pre psa, ktorú ste si vy mohli zhlasovať. Dal som príspevok. Je tam jeden komentár, to čo má byť. No. Takže tú druhú, takže budeme stavať vlastne telo psa. A brat sa možno za chvíľku napojí. Spravil som takéto lampičky, do prčic, už mi to začína sekať. Dobre. Spravil som také lampičky. Tuto som spravil, takto, toto som predĺžil. Schody mám také isté, tuto mám ďalšie Ja lampičky. keby si chcel, stojí to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toto. Ale mne sa páči. Dobre, ticho. Ukáž mi práve svojho psa. No však. Takéhoto? Toto som všetko porobil. Ja som spravil takú previzornú budu pre psíka. Takéhoto? Tak by som ti doporučoval túto. No, Jak však. si ty robil. Ľudia, takéhoto psíka mám. Budu som mu spravil. A v ďalšom diele teda sa budeme venovať fakt stáje pre kone. Stáje pre kone. Toto som už dorobil. Práve keď otvorím dvere mi tu musí sekať. Lebo dojdem milión veciam. A tuto chcem spraviť také dvere a chcem spraviť psový búd. Vy nevidíte jakú, ale uvidíte, keď to budem mať. A brácha sa teda za chvíľku napojí. To je jak keby ste Psová hlava. rozpolili telo a dali ste len kúsok krku. To je také. Ja teraz jak sa kraftí trapdoor. Aha, dobre. Tak zoberieme dva trapdoory. Pozrite si aj prvý diel, aj druhý diel, keď ste ho ešte nevideli. Aj tento tretí. Keď vyjde. Mal by byť zajtra napríklad, takže to je... Tento diel vyjde nie 6. júla. Ja musím ísť robiť Ugly Butterfly. A z toho a po koníkoch pôjdeme reálne, že robiť blbosti, lebo išiel by som ťažiť. Ale to je extrémna blbosť. OK, brácho, už sa pripojil. Ja to nestihnem. Ja to nestíham vôbec. No, ty máš sklo, že? No. Dál. By si mi potom jedno. To budeš dobrý. Kam ľudia, ja to nedávam. Potom vám ukážem brácho. Dojde ku mne a dones aj sklo. Nemám to, no. Počúvajte, mne to tu reálne, že rozbil creeper. Ja som si pohádal všelijak veci, lebo creeper mi to tu rozbil. GG. A ja nemám. Nemáš hlinu? Máš hlinu, daj mi. Dobre, 35 stačí. Tu nemám nič. Tak dojes! Hovorím. Bo ja som skoro celú tú hlinu minul na svojho psíka. Ja som mu chcel postaviť nejaký prístrešok. Tak, aby mu tu nesnežilo a tak. Toto môžeme vidieť. Jaj! Tak mesko dostane. Máš. Máš. Ešte. Sedíš? Mal by sedieť, že? Sedí. Nice. No dojdeš? Ľudia, môj brácho. Vidíte, čo som vám ukazoval tú prestavanú stáj? Tak tam má môj brácho dom. Ja to tu ani nevidím. OK, už je u mňa. A mohol by si mi natiažiť aj nejaké drevo, ale zo spodku. Ty máš sekeru. Dám
nepadaj dole. Vieš, jak sa môžeš zabiť? Vieš, jak má pes Budu, čo to robím? No tak hoď tam a zabij sa. Lebo máš zabiť sa. Ale vypadnú všetky veci. Ne, A budem tam mať rovku. ne. Ľudia jeho to spavnú na také miesto, kde reálne má dzúru. Lebo GG. drevo, Ja potrebujem to dať sem. keby som mal drevo, tak by som to akože spravil. Ja to nedám pod to. Ja to mám dať pod to. Nikomu Ja potrebujem blok dole. hodím môj dom. Ľudia ukázať. Kamo! Mne to je jedno. Ja si spravím cestu dole, ale jak? Ja nemôžem spraviť cestu dole. Ja potrebujem padnúť. Robil srandu. Kamo, tam má, on v dome má tohoto, jak sa to volá? On na teba zautočí, on ťa zabije. Ja viem. Jak sa volá? Môžem na to prísť. Tí tvory, čo žili v dávnej dobe. Mamut. Na neho zautočil. Nice! Ja dám trapdoor. Ja tam dám trapdoor a ja sa prepadnem. Vymyslel som to. Tak kokos. Mamut. Vypadnú tá vecíra. Mamut ho zabil. Do jakej strany sa mi to otvorí? Teraz sem takto. Ja sa chcem zabiť. OK, toto by som mal. Ja tam nemám hlinu. Kamo, naťaž mi drevo. Prečo Lebo. by som mal? Poším. Poď si na ťa sám. Dobro. Ja to To potom budem poviem. tak až do večera. Nebudeš. Čo by si ťažil do večera? Ne, robíš si srandu, Robo. Čo? Ja sa spro... A. Rýchlo toto vyťažím. Strom má aspoň jeden, aby som mohol spraviť rebrík a ísť dole. Alebo to spravím hneď tam vedľa, nie dole. Radšej dole. Ja sa tam dostávam zo spodu. Nice. To drevo sa mi dalo? Nedalo. Nice. Come on. Laso! Ja mám laso! Máš laso a radu. Máš balík sena? Asi ne, že? Ne. Jeden emerald ti dá, keď mu dáš balík sena. Hej, to je akože dobrá cena, ale... Vesničan si zlý. To není vesničan. To je čo? Villager. No, Ja si to už budem navždy vyliť. a čo? Vyželená. Prvé musím toto postaviť, potom začneme stavať budu pre psa. A ja si tu mám stavať domček. No, ty si stavaj, čo chceš. Hej, na môj dom by stačilo to je? všetko drevo. Tu nejako hore. Tuže, prosím. Ne, ešte. OK, tu by to mohlo byť.
spravíme plošinku. A to už budem spôsob. Kamo, mi to stále seká. To je nice. Ja som skoro sám seba podkopal. Zase. Kámo. Ne, ja som sa prepadol. Ja som vytažil len 5 kameňov a už sa mi zničil kúmpač. Takže kto máte radi koníky, tak môžete sa na ďalší diel pozrieť aj tešiť, lebo kto máte radi kone, tak budem robiť pre ne stajne a asi tiež pod domom. Ne, radšej tuto ja to natiahnem, ja? Tuto takto pred seba. Ale ja ešte mám... Ja stále ukazujem prstom, ja som na to nezvyklý, lebo ja som natáčal cez mobil. Ja natáčam cez počítač, takže je to extrémny nezvyk. Na čo som padol? Na kuracie oko? Ja viem, čo myslíš. Ja viem, čo myslíš. Nemusíš. Ľudia, on vám chce vysvetľovať blbosti. Je to blbé, nepočúvajte. Prečo sa mi dal hrob? Kámo, mne sa dal aj hrob? To čo je? Ja nechcem. Není tu niekde láva? Chcem lavičku. To nebudeš ničiť. Ja, viete, čo je hento preklad? Tak on tam chce zničiť tí sane. Tí sane, najkrajšie sane sveta. Ty kokos. Ne. A ne. A ne. Napíšte do komentárov, či má alebo nie. Takže ne. Takže ne. Ľudia, napíšte to do komentárov, či áno alebo nie. Prosím, nie. Budem moc rád, keď napíšete nie, nechcem, aby si to zničil. Nechcem dať replík a môžeme začať stavať. Vlastne. Takže ja si zapnem Pinterest na mobilu. Počkajte. No, skôr cez YouTube, cez ten príspevok, ktorý som pridal, mali ste na to 9 hodín a jeden hlas prišiel a to bolo aj tak od brata. Nice. A keď sa vám bude ľúbiť jedna z nich, tak napíšte do komentárov, môžem postovať obidve. Kamo, ja nemôžem zobrať toto všetko. To nebudem si to robiť zložité. Potrebujem dvere. Ja som pred videom, ráno ešte, dneska teraz je večer, ja som pred videom vypekal kameň skrz toho, že som potreboval tieto blbosti a ja som spálil jediné dvere, čo som mal a aj ich teraz potrebujem. Takže som craftil na nič nové. A tuto pod domom to bude aj také dobré. Jak to spravím? Spravím tu zozadu? Ľudia zozadu alebo spredu? Asi zozadu. Zozadu, no. Takže začneme tak, že tuto si dáme trochu si postavám 4 bloky. Takto a toto. Tvoj dom ani nebudú vidieť. Tak. Ja tu začnem stavať spredu, ale s tou jednou podmienkou, že dvere budú zozadu.
crafting. A mohol by si mi naťažiť drevo, prosím. Prosím. Poď mi naťažiť drevo. Dobre, tak asi idem sám. Takže tento diel bude trvať asi hodinu, lebo som si nepreťažil drevo. Mám ďalšie kostičky, idem si ochočiť ďalšieho psíka. A toho istého. Toho istého. Tak môžu mať spoločnú budu ľudia. Tak jeden bude mať, napíšte, prvý psík bude mať to, čo budeme stavať a druhý psík bude mať hneď vedľa. Ja sa portnem radšej na teba, ja neviem, kde si. Ja som pri svojom domčeku, vidíš? Poď sem. Nezdrhá. Poďme. Počkaj, môj dom je kade. Daj mi drevo, please. Ale vieš, kade máš dom? Mám ďalšieho. Daj mi drevo. Toto? Prosím, áno. Prosím. Pre psíkov. Ale potom mi vráta 14 dreva. To povedal. Ja. Ale ja ne. Ale ja som si ho sám natal. Ja ti ešte dám. Za mňou idú dvaja psíkovia. Teda. Poď sem. Ja nechcem žiadnu psa. Ale nechcem ti dávať psíka. Tu máš kostičky. To sa mi bude hodiť akože. No, ideme psíci. Takže ľudia, mám ďalších psíkov. A môžem vybrať ešte jednu búdu, o ktorej vy nebudete vedieť a ja ju postavím. Tiež na video. Borci sa portujú už. My máme dom, kde... Tu. Tu. Je to tu, lebo ja to poznám skrz tohoto a ešte tam toho. Slúpu. Alebo čo to je. Čo mám nachystané? Čo je? Je farmička. Ty si. Ľudia, on namiesto toho, aby si ochočil psíka, tak on spravil úplnú blbosť, čo mu nemusel. On si spravil z kostí bone meal. A ten bone meal teda... Hej, ne! Nepadol pes. Tamo. A skapal? Ne, dobre, portol sa. Koľko máš HP? Poď sem, pesok. Dobre. Hafik. Poď ty. Poďme. Po týchto schodoch. Ľudia, poďme. Haf. Tu si. Poď sem za týmto mojim druhým bláznom. Ale máš ísť sem. Poď sem. Ja vás zoberem, stiahnem remienkom. Poď sem. Sodni si už. Aj ty sem poď. Čo? Kam by si ty išiel? Tak to by som chcel vedieť. Kam by si ty išiel? OK. Máme 3 psíkov. Takže 3 búdy nové. Pristanú. Môj baráčik. Papáme sa. No. A ja potrebujem aj to. Počúvaj ma, že si to zväčšíš. No a? Čo? V čom mi to pomôže? Že si to zväčšíš a tam môžeš spraviť hore aj stajnu. Ja si to nebudem robiť hore, lebo ja si to budem robiť dole. Lebo ja som najväčší primitív, čo si tam stáva cestičky. Lebo mne sa chce. Mne to príde lepšie. Ale potom tých psíkov ťahať dole, tak to bude úplne niečo iné. Ja mám 9 chlebu. Nice. A čo? OK, tento konkrét vyťažíme. Kde sa, pýtate sa, odkiaľ som zobral toľko konkrétu? Naťažil som si, spravil som si. No. To je najlepšia odpoveď. Spravil som si. Niko, jak sa dá ochočiť hák?
Had sa nedá ochočiť. Sorry, ale hadme. Doneseš mi prosím hlasy, ja som hada. No, nedonesem. Tak ho podkop. Ale on je strašne Podkopem ho vlastne. OK, ideme robiť tú budu. Lebo toto bude o niečom inom. 3 bloky, takže takto. Toto zarovno. Teraz týmto 2. alebo ho zabijem. Ne, nezabije ho. Týmto 2. Neviem, či mi to vyjde pod tým domom. Toto som Ja ho spravil zle. zabijem. Zabij. Ja. A on pôjde po tebe. Nikto tu sa vyplací. Prečo? Lebo z mňa stane surová sliepka. Ľudia, že to vypadá jak toto dom, akože pre psa. Myslím, Surová sliepka, hlava psa. vieš, čo ti potom padne ešte? Raz morsel. Teraz na boky dáme. Tu potrebujeme ďalšiu. Tak spravíme zase z bieleho konkrétu. Už. Tu dáme sem jedno oko, sem druhé oko. Medzi to sem bielu. Ja tu nemám. Ja potrebujem drevo. Yes! Práve dreva, ľudia. Mi ostali 2 dreva. Na čo? Na to. Tam má byť dole šedá. Aj tu má byť šedá. No, tak trocha domu musím skácať. Schádzať? Prečo? A musím tam spraviť taký hrb. Hrad? Hrb! Dobre, tak kácame dom. Sorry, domček, ale musím to spraviť. Stávam pre psíka. Ne celý, ale len kúsok. Kde ľudia, len kúsok. Keď to je len kúsok, to takto mi je nič nespraví. OK. Takže na to oko musím dať 2 tuto už. Niko, môžem si vybrať toto? Z okna? Ne. 3. Ja som si najväčšie vyberal Jedno. Ja si vyberiem asi toto kura. Niko, môžem? Moje. Moje. Moja večera. Raz, 2. Tak to druhé poschodie Niko, ja mám asi svoju večeru. zrušíme, sorry ľudia. Toto poschodie asi zrušíme. Kvôli psom. Niko, ja mám svoju malú večeru. Je to tak. Zrušíme ho. Nevadí. Niko, ja chcem už zničiť tie sánky, lebo... Nezničíš. Ale mne tam strašne zavadzajú. Au, to piščí. Počkaj, to majú byť 2. Ja, áno. To majú byť už 2 tu. Niko, ja som sa dal môj brat. Niko, pozri, jak vypadá. Nikolas. Ľudia, máme zatiaľ ešte len hlavu. A tak toto je veľké už, takže toto bude pre 2 psov aj. Takže sa docela moc neteším. A napíšte do komentárov, že z jakého dielu by ste chceli natočiť z Minecraftovej. OK, toto asi nedostávam na video, toto dostávam na ďalšie. Možno teda. Dobre, toto dostávame na ďalší diel, takže majte sa dobre, dávajte odbery a lajky a čaute. Čauko. Takže tešte sa na ďalší diel, lebo v ďalšom dieli teda dostávame radšej toto a potom budeme robiť ďalšiu budu v tom dieli hneď a
tam budeme robiť aj vlastne Dúfam, že som postavíš to v tomto dieli. už natáčame pridlho. A potom vlastne budeme stavať tie konské stajne. Sorry, že to tak predĺžujem, ale musím si proste naťažiť aj drevo. Takže aj kameň potrebujem na to. Takže čaute a vidíme sa 4.